Poďme si predstaviť panelové okno v rade Kunaj Premium, ako keď už je nainštalované, osadené a ako to vyzerá. Máme tu na okno, ktoré má výšku 2,80 m, šírku 1,80 m, nainštalované panelové okno, čistý panel, skryté kovanie, možnosť otvárať, vetvať. Zaujímavosťou je sklo, ktoré plynulo prechádza do vnútorného obkladu. To znamená, plocha na sedenie plynulo prechádza do skla. To isté po stranách a takisto z exteriérovej časti, kde je napojený vonkajší obklad. Tieto okná sú kompozitné, sú špeciálne robené v prevedení bezrámovom, tak aby tieto detaily a tieto prvky naozaj plynulo prechádzali a nebolo tam nič rušivé. Okno naozaj slúži zaujímavo, že je panelové, Petra. Zaujímavosťou je, že plynulo prechádza vonkajšia fasáda vlastne toho obkladu, kde vytvoril vlastne architekt prvok takej bezpečnosti, to znamená, že keď je to okno otvorené, tak nedokážete tadiaľ vypadnúť. Z vonkajšej strany sú okná vlastne hliníkové, z vnútornej strany sú drevené. Tu je zaujímavosťou tá oranžová farba. Zhruba asi toľko o tomto okne.